Obzvlášť v dnešnej dobe, keď rôzni ľudia spochybňujú udalosti druhej svetovej vojny, lebo že nie sú historici, je dôležité, aby sme príbehy ľudí, ktorí zažili na vlastnej koži, zaznamenali čo najviac. Tieto udalosti už nebudeme môcť zafotografovať, ale tváre ľudí, na ktorých sa odzrkadli tie hrôzy holokaustu, budú zaznamenané v tejto knižke spolu s ďalšími vyše 200 príbehmi ľudí. A ona teda si všimla, že títo ľudia tam chodia a ja som tam bola. A potom zavolala gestapo. A gestapo prišlo o 12. na obed a všetkých tam vyzdvihli, tak ako keď sa vajíčka vyzbierajú z hniezda. Nás zobrali na Vlčkovú a z Vlčkovej druhý deň do Serede a zo Serede ďalší deň išiel nákladný vlak do Terezína. A to bol predposledný transport, ktorý vôbec odišiel do Terezína. Ale už z Terezína prvý transport, ktorý nešiel ďalej. A ďaká vašej podpore môže vzniknúť kniha, ktorá tieto príbehy uchová nielen pre nás, ale pre ďalšie generácie.